Viacerí ľudia zo Žilinského kraja písali alebo hovorili, že viete, ale my si nemyslíme, že to pán Blanár sa na tom obohatil. A ja hovorím, že prečo to myslíte? Nevieme, nemáme dôkazy, nikto nevie. Je to len názor, ale hovoria, že my, ak to sledujeme, myslíme, že pán Blanár preto je taký zúrivý, že musel prikryť niekoho iného biznis. Samozrejme, to povedať nemôže a zároveň teda je z toho veľmi naštvaný, pretože vlastne on dneska znáša tie politické a osobné náklady, že sa na neho ľudia pozerajú, že 820 000 eur obral pacientov v Žilinskom kraji. No a keď sa pozrieme na fungovanie VÚCIek, tak naozaj Smer využil svoje zakorenenie v nich tomu, aby sa čo najviac postaral o seba a svojich ľudí. Mohol by som tu čítať pomerne dlhý zoznam a aj poslancov Smeru, ktorí sú zároveň na VÚCke v nejakej pozícii. Mohli by sme hovoriť o ďalších ľuďoch, ktorí sú s nimi nejakým spôsobom spojení. Ale opäť, nie je to predmetom dnešnej debaty. Chcem len povedať, že Smer osobitne je podľa mňa v pásci. Inak je to tá istá pasta, v ktorej z okolnosti aj pán Kotleba. A to je to, že chceli by urobiť niečo, čo je pravdepodobne aj populárne, ale čo by ich práve zasiahlo veľmi významnou mierou. A preto to urobiť nemôžu. A preto pán predseda vlády Fico na nás tak zúrivo zaútočil. Blížim sa už záveru, ale dovolte mi ešte hovoriť niečo o európskom rozmere. Lebo ak si pamätáte, tí z vás, čo majú viac ako 25 rokov, jeden z hlavných argumentov pre zriaďovanie VÚC bolo, že to od nás chce Európska únia. To bola dokonca aj pravda, lebo v rámci prístupového procesu existuje taká veľmi zvláštna vec, že existuje európske právo, tzv. Acquis communautaire. A to si musíte osvojiť, keď chcete vstúpiť do Európskej únie a dať ho do svojho právneho poriadku. A aj keď vstúpite do únie, nemôžete ho jednoducho odvolať, lebo by vás komisia začala žalovať na Európskom súdnom dvore. To znamená, ten právny rámec je záväzný. Len keď sa začalo diskutovať o vstupe nových členských štátov ešte v 90. rokoch, keď padol komunizmus, tak na západe bol taký dosť veľký strach, že či tieto postkomunistické východoeurópske krajiny môžu byť súčasťou takéhoto klubu, aj keď preberú všetky zákony. A preto sa vtedy povedalo, že okrem kritérií zákonných sa uplatnia kritériá mimozákonné a na tých sa nejak dohodli vtedajšie členské štáty s Európskou komisiou. Medzi ne patrilo napríklad od prijatie zákonov o štátnej službe a odpolitizovanie štátnej služby, čo ako všetci dneska vieme je jeden z najväčších vtipov 21. storočia. Keďže už sme 12 rokov členmi Európskej únie, ale teda, že by sme tu odpolitizovali predtým alebo potom štátnu správu, tak si myslím, že nemyslí dnes nikto. A druhá vec bolo aj to, že bolo by dobré, to nebola úplná nutnosť, ale že bolo by dobré urobiť aj samosprávne kraje, lebo to posilní demokraciu. Nebola to povinnosť a mnohé štáty to aj neurobili, k tomu sa o chvíľku dostanem a bolo to takým spôsobom naznačované. To znamená, my sme nikdy nemuseli, ale bolo to vnímané, že ak chceme byť dobrí Európania, bola tam také posolstvo. Neexistuje žiadny európsky predpis alebo vôbec ani nejaký štandard toho, že by mala existovať regionálna samospráva. Zároveň samozrejme treba povedať, že to, čo znamená regionálna samospráva, znamená úplne rôzne veci, lebo ako som už spomenul, regionálna samospráva je aj Bavorsko, ktoré je väčšie od nás, aj Katalánsko, ktoré je väčšie od nás. To znamená, že hovoriť o VÚC ako o nejakej európskej monolitickej jednotke je úplne nezmysel. Podobné kraje, ako máme my, sú v niektorých krajinách, ale sú skôr menšinou. Poviem príklad, aby som zase nebol negatívny, majú ich v Rakúsku, aj keď tam sú väčšie, tie landy, sú dokonca výrazne väčšie ako naše VÚCky, ale majú ich. Tamto avšak vychádza z veľmi silnej historické tradície, ktorá nikdy nebola prerušená, jednotlivých štátov alebo landov Rakúska. Majú ich v Čechách, tam sú o niečo väčšie, ale zase podobné tým slovenským. A musím povedať, že funguje s veľmi podobným úspechom, respektíve nie až takým úspechom ako u nás, ale Česko tu dnes neriešime. Sú krajiny, ktoré nemajú vôbec žiadnu regionálnu samosprávu. Je to napríklad Veľká Británia. Veľká Británia má selektívnu decentralizáciu na Wales, Severné Írsko a Škótsko, ale v samotnom Anglicku, ktoré tvorí 90% Spojeného kráľovstva, decentralizácia na kraje neexistuje. Dokonca oni aj decentralizácia na úrovni to, čo by sme nazvali mesta alebo lokálna samospráva, je tam taká zvláštna, ale o tom tiež dneska nemusíme. Sú potom štáty samozrejme maličké. Máme štáty, ako je Estónsko, máme štáty, ako je Slovinsko, máme štáty, ako je Litva, ktoré tiež nemajú regionálnu samosprávu. To sú štáty, ktoré majú 2,
3-4 milióny obyvateľov. Teda sú menšie od nás, ale nie až tak zase úplne zásadne. A tieto štáty usúdili, že pre 3-4 miliónový štát to už veľmi nemá zmysel a nikdy to ani nespravili, ani to neplánujú, pokiaľ viem, spraviť. Potom sú krajiny, ktoré sú väčšie od nás a nespravili to tiež. Konkrétne Bulharsko a Portugalsko. Bulharsko nemá vúcky, hoci má Bulharsko malo kedysi, myslím, 10 miliónov obyvateľov vďaka emigrácii, je ich dneska oveľa menej, ale stále je výrazne viac ako u nás, napriek tomu Bulharsko vúcky nezriadilo. A Portugalsko má dve samostatné jednotky, Azorské ostrovy a Madeiru, ale samotné Portugalsko nie je nijak členené, teda je členené na samosprávy obecného charakteru, ktoré z okolností reformovali podobne, ako som pred chvíľkou navrhoval aj u nás. Portugalsko má, myslím, z hlavy okolo 10 miliónov obyvateľov. Takže je to dokonca významne väčší štát ako my a nechýbajú im tam. Dánsko, ktoré je často uvádzané za príklad úspešnej decentralizácie a príklad také efektívnej decentralizácie, lebo dokázalo zlúčiť obce postupne až na 100 obcí. To už ani nie sú obce, to už sú skôr mini okresy až okresy, lebo vezmite si, že Dánsko je veľké ako Slovensko a my máme 79 okresov, oni majú 100 obcí. Takže Dánsko je možno taký cieľový stav, kam, ak budeme desiatky rokov postupne tu reformovať, možno tam dospejeme. A tam sa hovorí, že vidíte, Dánsko je také funkčné a úspešné a Dánsko má regióny. Má 5 vúciek. Tak som sa pozrel na tie dánske vúcky. Prvá vec, čo poviem, je, že dánske vúcky existujú, by som povedal, ochlb, pretože bol tiež voči ním a je voči ním silný odpor, ale existujúca vládne koalície to presadili. Ale čo je zaujímavejšie než dánska politika je, že 90% rozpočtu dánskych vúciek je o zdravotníctve, o manažmente zdravotníctva. To znamená, že dánske vúcky by sme skôr my nazvali krajskými zdravotnými poisťovňami, keby sme hovorili na Slovensku, pretože to je ich úloha, organizovať zdravotnú starostlivosť regionálneho významu v Dánsku. Môžete povedať, že sú to vúcky, technicky to sú, ale s našimi vúckami to nemá prakticky nič spoločného s ich úlohou. Takže dovolím si tvrdiť, že Dánsko nemá vúcky v slovenskom zmysle slova tiež. Toto, čo neuvádzam preto, že my by sme mali kopírovať Dánsko alebo Portugalsko. Chcem to len práve uvádzať ako príklad toho, že v Európe existuje obrovské množstvo rôznych usporiadaní. Aj veľkosťou štátu, aj spôsobom. Ale že zo štátov, ktoré nie sú od nás ďaleko, zo štátov, ktoré majú 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 miliónov obyvateľov, tá stredná skupina, tak mnohé z nich to nemajú a niektoré, ktoré to majú v podobe, ktorú my by sme vúckami nenazvali. Preto si dovolím uzavrieť tým, že pán kolega, môžem až štvrtýkrát, ak vás to bude baviť. Pán kolega Hrnko, poprosím, nechajme. Nech sa viete, pán ja som sa na to vyreční. pripravil, ja mám čas, ak tu chcete sedieť, môžeme tu sedieť aj dlhšie. Tých argumentov je dosť, mám tu desiatky článkov, ktoré môžem začať o tom čítať, takže ukludnime sa, priatelia, a dokončíme túto rozprávu v dôstojnom duchu, v ktorom sa zatiaľ odohrávala. Takže, už sme vyvrátili argument, že je neskoro. Ďalší argument, ktorý bolo, že prečo by sme to mali prečo to podávame z opozície? No, podávame to z opozície, pretože z opozícii sme a je našou povinnosťou podávať správne návrhy. Samozrejme, že nikto si nerobí ilúzie, že opoziční poslanci niečo sami o sebe presadia, ale ako sme videli na pánovi poslancovi Rašim, tento týždeň ani koaliční poslanci by si nemali robiť až také ilúzie o tejto veci. Takže dôležité nie je, či ste z opozície alebo z koalície, ale či je šanca, aby to prešlo. Nám sa zdalo, a poviem to úprimne, tá šanca, že je malá. My sme odhadli, keď sme to pripravovali, niekde medzi 20 a 30%, teda jeden prípad zo 4. A tie dôvody, prečo my mysleli, že tá šanca je, sú dva. Jeden je ten, že naozaj je tu viacero strán v tomto parlamente, dokonca tvoria naozaj takmer ústavnú väčšinu, ktorých predstavitelia sa vyjadrili v jednom bode za toto. To znamená, že vedeli sme, že tam nie je nejaký zásadný filozofický rozpor. Zároveň vieme, že sú tu aj poslanci, napríklad moji kolegovia z Olano, ktorí tu aj teraz sedia, ktorí viacej sú tomu tiež otvorení, hoci Olano to v programe neriešilo, ak si správne pamätám. To znamená, že šanca na to, že by sme tú ústavnú väčšinu získali, nebola malá, pokiaľ by sa hlasovalo podľa názoru, teda naozaj podľa toho, čo si človek myslí. A zároveň sme odhadovali to, čo som tu už spomínal, že keďže je to agenda, ktorá má podporu občanov a že tým pádom aj koalícia môže sa v určitej chvíli rozhodnúť, že to spraví. Zároveň, ak si všimnete, hovorím v tejto chvíli 1 hodinu a 9 minút, ale ešte som nespomenul jednu vec na schvál, a to je VUC a extrémizmus.
Pretože chcem povedať veľmi dôrazne, že ja to nepovažujem za dôvod na zrušenie VUC a preto to ani v našich zákonoch nenájdete, ani som to doteraz v tomto prejave nepomenoval. Ale je pravda, že ak by sme sa rozhodli zrušiť VUC z týchto dôvodov, ktoré sa tu uvádzajú, tak jeden malý a príjemný bonus je, že by sme výrazne obmedzili schopnosť extrémistov šíriť sa slovenským politickým systémom. Pretože VUC sú dneska také inkubátory, také skleníky, ktoré tento vírus zásadným spôsobom akcelerujú. A to z toho dôvodu, že nízka účasť a nízky záujem občanov o tieto celky znamená, že relatívne malá skupina odhodlaných voličov a motivovaná môže vyhrať. A zároveň mnohí aj ľudia, ktorí nie sú sami extrémistickými voličmi, vnímajú tieto voľby do veľkej miery ako nepodstatné a protestné a preto sú ochotní to riskovať. Veľakrát som sa pýtal ľudí v Banskej Bystrici, že či si myslia, že by pán Kotleba mohol niekedy vyhrať primátorské voľby v Banskej Bystrici. Nenašiel som človeka v Banskej Bystrici, ktorý by si myslel, že áno. Napriek tomu, ak sa nemýlim, určite ma pani Grausová opraví, pán Kotleba vyhral aj v meste Banská Bystrica župné voľby, myslím, že nie len na území kraja, ale aj v hlavnom meste. Čo znamená, že tam pri tej nízkej účasti a pri tom pocite, že ide o nič a dám Ficovi facku a nič to nebude stáť, sa zrazu pán Kotleba stal úspešným. Inými slovami, VUC sú dnes najsilnejší a najlepší inkubátor extrémizmu a drobným, dôležitým, príjemným bonusom ich zrušenia by bolo, že by sme tento inkubátor rozbili. Ale to nie je dôvod, a to tu chcem zdôrazniť, nie je to dôvod. Keby rušiť vúcky len kvôli tomu, alebo dominantne kvôli tomu, by nebolo správne a preto to ani my nepoužívame ako argument a chcel som sa k tomu len teraz vyjadriť. Taká posledná námietka, keď už všetky žiadne iné nezostali, bolo, že sme to mali vopred konzultovať. Prvý to povedal premiér Fico, tak som si tak pozrel titulky novín, keď premiér Fico bol v opozícii, keď bol ešte v koalícii, ale už jednou nohou v opozícii, to bolo v roku 1999, keď začala prvá Dzurindová vláda a aj súčasťou bola strana Demokratickej lavice, ktoré bol Robert Fico podpredseda. Dokonca neviem, či náhodou nie prvý podpredseda, ale to už nepamätám naisto. Robert Fico sa začal voči tejto vláde ale pomerne rýchlo vymedzovať, kriticky, a zároveň zostala v SDL. A to trvalo asi 3/4 roka, kým neodišiel a nezaložil Smer. Takže bol tak jednou nohou v koalícii, jednou v opozícii. No a Robert Fico vtedy predložil novelu ústavy, tak ako my pri VUCkách, o ktorej nielenže neinformoval žiadneho koaličného partnera, hoci bol koaličný poslanec viazaný koaličnou dohodou, on o nej neinformoval ani svojich kolegov v klube SDL. On proste došiel do podateľne a podal novelu ústavy. Nikomu to nepovedal. To len k tomu, že keď Robert Fico začne riešiť aj u vás niekedy na budúce, že ste niečo málo konzultovali, pripomeňte mu rok 1999. Tých príkladov je viac, ale tento je najkrajší. A napriek tomu celý klub SDL a dokonca viacej iní vtedajší vládni poslanci za tú jeho novelu hlasovali. Hoci on ako koaličný poslanec si neurobil žiadnu domácu úlohu. A oni dnes idú vyčítať nám ako opozícii, to je aj v opozícii, že sme sa nedošli na úrad vlády doprosovať, pričom bolo dopredu jasné, že tento zákon má možnosť byť schválený nie na základe prosby z našej strany, ale len ak verejná mienka by prinútila Roberta Fica ho schváliť. Preto nemôžem akceptovať ani túto námietku k našim návrhom. Pozriem na pána Hrnka. Je v kľude? Nie je v kľude, už som chcel. Ale keď je v kľude, tak naozaj skončím tým, že vám poďakujem za vašu pozornosť. Videl som, že viacej z vás naozaj počúvali, rozmýšľali, čo neznamená, že musíte s nami súhlasiť. Chcem aj zdôrazniť na záver, že ja nikoho neodsudzujem, ak s týmto návrhom nesúhlasí. Myslím si, že v demokracii je legitímne, ak na takéto veci sú rôzne názory. Nie je legitímne byť pokrytec, nie je legitímne vždy, keď som na kamere pred voľbami sa tváriť, že to zruším a potom povedať, že nie, keď na to naozaj dojde. To je pokrytectvo, ale je legitímne, ako pán kolega Dostál je toho, myslím si, najlepším príkladom, mať stále ten istý názor, možno aj názor, ktorý je s môjim v rozpore, môžeme sa o tom aj polemizovať, ale je to názor úprimný a názor opretý o jeho hlboké presvedčenie. Chcem poďakovať aj tým, čo zatiaľ vystúpili v rozprave, aj pánovi poslancovi Klusovi, aj pánovi poslancovi Dostálovi za ich vecné poznatky. Budem samozrejme odpovedať na faktické poznámky, aj prípadne, ak niekto ďalší ešte vystúpi v niektorom inom bode, ale toto bol taký hlavný pokus naozaj venovať náležitú pozornosť tejto zásadnej veci a naozaj vysvetliť, že sme sa na ňu poctivo pripravili, máme ju poctivo vyargumentovanú, poctivo sme si ju odpracovali a poprosiť vás o jej podporu. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. S faktickými poznámkami 12 pánov a pani poslanky. Uzatváram možnosť prihlásenia sa. Prvý do rozpravy pán poslanec Krajňák. Nech sa páči. Chcel by som